Mimoriadne pôsobenie diabla. Národné zasadanie talianských biskupov, ktoré sa konalo v Ríme od 9. do 13. septembra 2013, sa zaoberalo kritériami rozlišovania pre kňaza, exorcistu. Rečníci, ktorí sa striedali počas prednášok, chceli predostrieť kritéria rozlišovania pre všetky situácie, v ktorých ľudia žiadajú o možnosť stretnúť sa s exorcistom. Okrem toho otec Francesco Bamonte, predseda Medzinárodnej asociácie exorcistov, pri tej príležitosti predniesol správu o evanjeliových základoch znakov budiacich podozrenie na diabolské posadnutie, ktoré sú obsiahnuté v rituáli exorcizmov. Ďalší dvaja kňazi vystúpili so správou o ceste oslobodzovania ľudí sužovaných zlým. Don Cristiano Merigi veľmi jasne a konkrétne vysvetlil, ako pristupovať k trpiacim ľuďom, ktorí prosia o pomoc. Potvrdil, že v prvom rade je potrebné pochopiť, kde sa človek nachádza na svojej ľudskej a duchovnej ceste vo chvíli stretnutia. To sa pokúša zistiť prostredníctvom viacerých rozhovorov. Je potrebné poznať cestu viery tohto človeka, jeho možnosti osobného kontaktu s Pánom, zistiť frekvenciu pristupovania k sviatostiam, oboznámiť sa s jeho minulosťou a minulosťou jeho rodiny, aby sme pochopili pôvod príznakov a rôznych problémov trpiaceho človeka. Podľa exorcistov neexistuje jasná hranica medzi riadnym pôsobením, ktoré sa prejavuje pokušením a týka sa všetkých ľudí, a mimoriadnym pôsobením, ktoré sa uskutočňuje cez čary, pobosorovanie, čierne omše, kontakty s okultizmom a satanistickými zmluvami. Kňaz vie správne rozlíšiť aj príznaky prítomnosti nepriateľa, ktoré môžu byť náboženského, telesného, psychického, nadprirodzeného rázu. Príznaky náboženského rázu sa zvyčajne prejavujú silným odporom voči posvetným veciam. V najrôznejšej miere človeku sa zdá, ako by sa dusil, cíti sa stiesnenie, je mu nevoľno, pociťuje hnev, odpor, najmä keď sa ocitne v blízkosti posvetných miest, vecí alebo budov. Príznaky telesného rázu sa prejavujú somatickými zmenami, vyvrhovaním tekutín alebo biologického materiálu z úst, krvi, hlienu, čo sprevádza zablokovanie artikulácie nevysvetliteľnými zvukmi v tele, ktoré môžu počuť aj ostatní, napríklad v uchu, náhlym nástupom a pominutím zvracania predmetov bez patologickej príčiny. Prednášajúci okrem iného vysvetlil, čo chápeme ako príznaky psychického rázu, prejavujú sa vnútornými halucináciami, znáruživými a skreslenými myšlienkami, pocitom mimoriadnej sily, vnútornými obrazmi, snami, zvukmi a prikazujúcimi hlasmi, ktoré idú proti pravde, kráse, láske, životu, vonkajšími zmyslovými halucináciami rôzneho druhu, vizuálnymi, sluchovými, hmatovými, chuťovými, čuchovými, kinestetickými halucináciami ako telesnými ťažkosťami, ktoré dokáže vnímať len dotyčný človek, ilúziami, pri ktorých nepriateľ vplýva na spracovanie údajov prichádzajúcich z vonkajších a vnútorných zmyslov. Sú tu však aj príznaky nadprirodzenej povahy. Pod nimi chápeme všetky príznaky, ktoré presahujú nám známe prírodné zákony alebo ktoré ich prekrúcajú bez racionálnej, prirodzenej, známej príčiny. Môžu byť telesnej, biologickej, psychologickej povahy. Keď sú všetky predchádzajúce príznaky telesné i psychické, mimoriadne a vedecky nevysvetliteľné, patria do oblasti nadprirodzená.
Prednášajúci ozrejmil potrebu aktívnej a úprimnej spolupráce človeka sužovaného zlým ako s exorcistom, tak aj s lekárom. Žiadaná je teda úzka spolupráca medzi kňazom, lekárom a postihnutou osobou. Musí tu však vládnuť úprimnosť a úplná dôvera voči kňazovi exorcistovi. Osobne som presvedčený, že doba oslobodzovania by sa skrátila, ak by postihnutý viac spolupracoval, aj keď dobu oslobodenia pozná len Boh. Keďže obdobie oslobodzovania je veľmi dlhé a zahrňa aj vyčerpávajúce cestovanie, niekedy sa stáva, že postihnutý i jeho príbuzní sú v pokušení vzdať sa. Našťastie medzi spolupracovníkmi a pomocníkmi, ktorými bývajú ľudia s hlbokou vierou, sa vždy nájde niekto, kto ich presvedčí, aby pokračovali v boji, aby neprestávali a nevzdali sa, lebo je ľahké upadnúť do depresií. Preto na ceste oslobodzovania nesmíme podceňovať dôležitosť sviatosti Eucharistie, spovede, pomazanie chorých, sviatosti, iniciácie. Podľa názoru všetkých exorcistov je časté pristupovanie k spovedi a svätému prijímaniu najúčinnejším prostriedkom na ceste oslobodzovania. Don Raul Salvucci vo svojej knihe hovorí o príznakoch prítomnosti zlého a tvrdí, že sa môžeme stretnúť s rôznymi javmi. Rozmanitosť závisí od kombinácie troch faktorov telesnej a psychickej charakteristiky postihnutého, rôzneho spôsobu pristupovania k vešcom, rozmanitosti zlých duchov, ktorí majú rozdielne povahy a osobné prejavy. A je v rozmanitosti javov, jestvuje bežný podklad, ktorý umožňuje dospieť k určitej istote. Ako hovorí Don Raul, najnepríjemnejšie však je, že niektoré fenomény najmä nervovej povahy sa občas podobajú na príznaky bežnej choroby. Podľa neho činnosť mocnosti zla zvyčajne postupuje tromi smermi: k hlave, žalúdku a odporu voči posvetným veciam. Dekan exorcistov otec Cipriano de Meo skúmal rôzne diabolské a psychické poruchy a vyjadril sa takto. Rôzni exorcisti a psychiatri akceptujú možnosť koexistencie psychických chorôb a ťažkostí diabolského pôvodu. Napríklad, ak sa nejaký schizofrenik zaoberá okultizmom, diabolský vplyv by jeho chorobu mohol zhoršiť. V tejto veci Talianská asociácie katolíckých psychológov a psychiatrov vypracovala štúdiu o niektorých prípadoch ľudí, ktorí absolvovali exorcizmy a súčasne mali aj psychiatrické problémy. Zaujímavý je aj postoj profesora Tonina Cantelmiho, predsedu AIPPC, to jest Asociácie katolíckých psychológov a psychiatrov, lekára, chirurga so zameraním na psychiatriu a psychoterapiu, ktorý upresnil, že štatistický diagnostický manuál, ktorý klasifikuje psychiatrické choroby, sa zaoberá aj odlučujúcou poruchou tranzu. V podstate ide o stav tranzu, sprevádzaný presvedčením pacienta, že stratu kontroly nad jeho správaním možno pripísať vyššej moci. Okrem toho informoval, že bola vykonaná štúdia 400 exorcizmov, ktoré vykonávali v priebehu jedného roka exorcisti rôznych talianských diecéz na stovke osôb s bežným inteligenčným kvocientom, čiže medzi 90 a 120, skúmali len pacientov, ktorí počas obradu upadli do tranzu a prevahu nadobudla iná osobnosť, ktorá sa predstavila ako diabolská entita.
Zo 16 osôb, u ktorých sa vyskytol tento jav, len 11 súhlasilo s testom, 8 žien a 3 muži vo veku od 26 do 60 rokov. Zmeny osobnosti sprevádzali záchvaty kašľa, zrvácania, záchvaty krčov, krik, výrazy tváre vyjadrujúce nenávisť. Po exorcizme si nik z nich nespomínal, že bol v stave tranzu, avšak všetci sa pokladali za posadnutých zlým duchom a za obete každodenného obťažovania. Druhá identita, ktorú opísali psychiatri a ktorá sa prijavovala počas exorcizmov, javila iné morálne vlastnosti, než mal posadnutý, najmä vo veci sexuality a agresivity. Táto druhá osobnosť bola vždy zreteľná, mužská a identifikovala sa s konkrétnymi menami Lucifer, Satan, Asmodej a rúhala sa Bohu, preklínala kňazov, cirkev, vyjadrovala odpor voči náboženským praktikám a pohrdanie voči telu posadnutého, ale aj spokojnosť jeho utrpením. Niekedy prezradila, že sa do ňoho dostala pod vplyvom sexuálnej nezriadenosti, nenapraviteľného hriešného správania alebo dôsledku jeho účasti na satanistických seancách. 9 z 11 skúmaných subjektov už podstúpilo psychiatrickú liečbu a boli diagnostikovaní ako schizofrenici. Liečba neprinesla žiadny výsledok, zlepšenie prinesol len exorcistický obrat. 8 z nich priznalo, že sa zúčastnili satanistického kultu. Okrem prípadov 3 pacientov, ktorí sa dostali do tranzu aj počas iných náboženských obradov, sa druhá identita prejavila len počas exorcizmu. Podľa exorcistu bolo všetkých 11 pacientov skúmaných zo strany AIPPC, čiže Asociácie katolíckých psychológov a psychiatrov. Čiže podľa exorcistu bolo všetkých 11 pacientov skúmaných zo strany AIPPC posadnutých zlým duchom. Psychiatri pripustili, že nedokážu jasne vysvetliť tento jav, lebo anomálie, s ktorými mali dočinenia, nezapadali do klinického obrazu známych patológií. Odborníci majú čoraz častejšie pocit, že schizofrénia sa niekedy môže pridružiť k diabolskému posadnutiu a preto je žiadúca čoraz užšia spolupráca medzi exorcistami a psychiatrami. Viackrát sme informovali, že veľká časť kléru je istým spôsobom skeptická, akceptuje len existenciu diabla, nie však jeho mimoriadne prejavy a tým menej posadnutie. Skeptici tvrdia, že netreba živiť poverčivosť ľudí príliš častými rečami o diablovi a Ježišovi Kristovi. Ako však možno odmietnúť žiadosť o požehnanie a o modlitby za ľudí, ktorí očividne trpia a prosia cirkev o pomoc? Duchovní pastieri by mali prednášať vhodné katechézy, aby vysvetlili veriacim základný rozdiel medzi používaním svetenín, relikvií, modlitieb a kolíčivých prostriedkov a sviatosťami. Nikto nepopiera hodnotu škapuliarov, krížov, medailónov, ktoré nosíme na sebe ako ochranu a žiadosť o pomoc a ani posveteného oleja, vody a soli, ako aj používanie relikvií. Ja sám môžem povedať, že vlastním relikviu svätej Gemy Galganiovej, svätej Kataríny Sienskej, blahoslaveného Henricha z Bolzana a svätého Pia z Pietrelčiny, ktoré sú veľmi užitočné pri exorcizmoch. Pri kontakte s posadnutým dochádza k reakcii, vďaka ktorej trpiaci človek spoznáva silu a svetosť, ktorá vyžaruje z relikvie patriacej svetcovi. K tejto reakcii však dochádza vždy, keď sa zloba démona stretne so svetosťou tých, ktorí už za svojho života zvíťazili nad zlým.
Používanie relikví bolo za každým užitočné, ako pre rozlišovanie, tak aj pre boj. Exorcisti sa zhodujú v tom, že relikvie Pátra Pia, svätej Gemmy Galganiovej a teraz Jana Pavla II. Ustavične zbudzovali reakciu nepriateľa počas exorcizmu a vyvolávali jeho nevôľu. Nehovoriac o vode z Lourdes, ktorí majú posadnutý problém prehltnúť a neznášajú kropenie ňou. V príspevku, ktorý mal na tomto národnom zasadaní Don Alfonso Santoriello z diecézy Nocera Inferiore Sarno kraj Salerno, zbudilo záujem jeho svedectvo k téme rozlišovania. S veľkou pokorou uviedol: Môžem povedať z vlastnej skúsenosti, nadobudnutej počas svojej kňazskej služby, že to je vždy Pán, kto vo svojej nekonečnej dobrote uzdravuje, oslobodzuje a potešuje človeka v jeho mnohorakom trápení a najmä vtedy, keď osužuje zlý. Z mojej strany ide najmä o úsilie počúvať ľudí, ktorí prichádzajú na faru. Vypočujem si ich potreby, diskrétne skúmam a potom s nimi prosím Pána, aby sa on sám postaral o ich potreby. Keď ide o podozrivé prípady, v tichosti položím na nich ruky a v duchu sa modlím modlitbu za oslobodenie. Ak je tam naozaj prítomný diabol, neznesie dotyk zasvetených rúk a keď človek nejako zareaguje a odpovie na vnútorné príkazy, ktoré nemôže poznať, vtedy tam je jeho prítomnosť. Niektorí však hovoria, že zlý duch sa môže aj skrývať. Je to pravda, ale toto sa môže stať len raz alebo dva razy a potom je nútený dať nejaké znamenie. Niektorí exorcisti hovoria, že hojne používajú aj posvetenú vodu, soľ, olej. V tejto súvislosti otec Gabriel Amort na medzinárodnom zasadaní exorcistov v roku 2000 dôrazne ozrejmil: Málo vody a veľa viery, málo soli a veľa viery, málo oleja a veľa viery. To platí nielen pre ľudí sužovaných zlým, ale aj pre samotných kňazov. Je pravda, že je potrebná veľká viera, ako u exorcistu, tak aj u pacienta, ale v začiatkoch je podstatné rozlišovanie. Tu sa musia skúmať prípadné javy, ktoré sprevádzajú a ovplyvňujú celý život človeka trápeného démonom. Ak teda sú javy také, ako boli vnímané a opísané, pre rozlišovanie ich povahy zaregistrovalo zasadanie v Ríme tiež potrebu hľadať pomoc v prostriedkoch, ktoré poskytujú vedy. Podmienkou je dobrá viera toho, kto o nich referuje. Niekedy môžu tieto javy konštatovať aj tretie osoby. Častejšie však ide o individuálnu skúsenosť, pri ktorej sa vyžaduje veľká opatrnosť, aby sa zistilo, či súvisia s duchovnou situáciou, ktorú človek zažil. Naozaj musíme mať na pamäti, že zlý duch nemôže tvoriť z ničoho. Ak sa potvrdia javy, aj mimoriadne, diabol vtedy nadprirodzeným spôsobom využíva stvorené veci. V prípade, že takéto fenomény zaregistruje len zainteresovaná osoba, dejú sa per fantasmata, čiže prostredníctvom sugestie. Vie sa, že diabol obťažuje buď veriaceho alebo kňaza. Veriacemu by rád zabránil vykročiť na cestu oslobodzovania, nechať sa viesť kňazom exorcistom. Zahanbuje ho, vyhráža sa mu a bagatelizuje hodnotu modlitby a sviatostí. Kňazovi exorcistovi hrozí odvetou a neodmysliteľným: Za to mi zaplatíš. Tu je napríklad list, ktorý napísala jedna sotva 30-ročná žena v stave posadnutosti.
Vyhrášky sú adresované duchovnému otcovi, s ktorým sa radila a obracala sa na ňo s otázkami. Sama mi poslala tento mail, lebo som ju mal niekoľko rokov sprevádzať týždennými exorcizmami. Dnes je táto žena úplne vyslobodená. Pri onej príležitosti cítila istý vnútorný podnet, príkaz, aby si sadla k počítaču a napísala to, čo jej bolo prikázané. List číslo 42, Tina, Skagliari. Ahoj, Don Gianni. Posielam ti mail, ktorý tamten, diabol, práve poslal môjmu duchovnému otcovi. Už dávno sa také nič nestalo. Vďaka zo srdca, Tina. Zrejme si nepochopil, ja neodídem nikdy, nikdy. Opýtaj sa svojho pána a toho, koho sa opýtať vieš, a on ti povie, skús to. Neznášam jeho srdce a to tvoje tiež, ale hlavne vás neznášam zjednotených. Vaše chvály ma trápia a aj vaše mučeníctvo. Prečo mu to nepovieš, prečo? Robíš dobre, že to všetko skrývaš, si šikovný. Ja som tam, kam nikto nemôže stúpiť, lebo kľúč je v ruke toho, kto vládne všetkému. Rozumieš mi, Alberto? Kto ju miluje? Všetci títo anieli okolo nej stále. Ale ja som silnejší, ja. Jej poslušnosť je pre mňa grc, čistá kyselina. Nechaj ju tak, Alberto. Toto nie je tvoj chlieb. Máš mnohých a mnoho toho na starosť. Vzdaj sa toho tvora. Ty ju v skutočnosti nechceš. Bojíš sa. Ja ti ju vytrhnem a hlavne vytrhnem teba z jeho srdca. Budeš ju hľadať, ale márne. Ona je slobodná ako vietor. Nevieš, odkiaľ prichádza a kam ide. Jedného dňa uvidíš, lebo ešte nevidíš, ale neplač. Bude s tebou, ako sa teraz obávaš, ako nechápeš, ako málo si slobodný, ako málo sa nechávaš uchvátiť ňou, aby si mal svoj dar. Chceš urobiť ty pravda? Pravda, Alberto, dobre, veľmi dobre. Pamätaj, prekliaty, kto visí na dreve. Pamätaj, ja neodídem, či tu si alebo nie si, ja neodídem, si zbytočný, Alberto, zostaň doma, alebo uvidíš môj hnev a moje kráľovstvo rozbiť ho, zostaň vo svojom dome, služobník Boží. PS, v liste sme ponechali všetky chyby a interpunkciu presne, ako bola nadiktovaná. Fáza rozlišovania. Exorcisti sa zhodujú v tom, že posledná fáza rozlišovania umožňuje dostať sa niekedy veľmi predvídateľným a inokedy celkom pravdepodobným spôsobom k príčinám, ktoré privodili človeku dané zlo. Ide teda o pozorné overovanie. Uistíme sa pri ňom, či sa človek postihnutý ťažkosťami telesného alebo duchovného pôvodu aktívne nezúčastňoval špiritistických alebo satanistických seáns, alebo či pri nich nebol prítomný ako divák bez toho, aby pri nich plnil nejakú aktívnu úlohu, alebo či nenavštevoval väzcov, vykladačov kariet, médiá a nevykonával formy okultizmu, nepoužíval talizmany alebo amulety, hoci len preto, že ich prijal od nejakého čarodeníka alebo ich mal vo vlastníctve len preto, lebo si ich kúpil ako suvenír počas cesty do nejakej cudzej krajiny, kde sa praktizuje mágia. Okrem toho je nutné zistiť, či pacient nevykonával praktiky New Age, či sa nezúčastnil sedení, kde sa prijímajú tzv. Fluidá, ktoré majú zahnať nešťastie, či nepatril čarodeníckým spoločenstvám ako Damanhur, či nenavštevoval tzv. Alternatívne náboženské hnutia. Nesmieme zanedbať
dôkladné vyšetrenie človeka, či nespáchal smrteľný hriech, z ktorého sa nikdy nevyznal, alebo nejakú vážnu nespravodlivosť, či nevedie otvorene nezriadený morálny život, či nevykonal nejaké zvrátené skutky, či nevystúpil proti nedotknutelnosti človeka a života, alebo neohrozoval vieru maličkých, alebo nezrešil proti Duchu Svätému. Ak sa niečo také stalo, určite má tento človek predispozíciu zotrvávať pod vplyvom zla. V tejto fáze rozlišovania je veľmi dôležitá konzultácia s odborníkmi v oblasti medicíny a psychiatrie, ktorí sa vyznajú aj v duchovných záležitostiach. Tak sa odporúča obrat exorcizmov pri tých javoch, v ktorých sa vyskytujú prejavy vyžadujúce si osobitnú diagnózu, napríklad pri halucináciách, najmä sluchových, pri pocite, že človeka stále niekto pozoruje a sleduje, pri agresívnych reakciách, najmä počas modlitby alebo prítomnosti posvetných predmetov, pri úvahách o smrti alebo samovražedných myšlienkach odlišných od tých, ktoré mávajú depresívni pacienti. U nich možno také idei pripísať výlučne klinickému obrazu, ktorý sa môže zmeniť po nasadení primeranej antidepresívnej liečby. Na zasadaní zaznelo prípadné zdánlivé zdvojenie osobnosti. Disociatívna porucha bude musieť byť skúmané s maximálnou starostlivosťou a nesmieme si ho pomýliť s dočasnou substitúciou, keď si pri diabolskom posadnutí uvedomujeme vonkajšie pôsobenie nie ľudského bytia, ale konkrétneho zlého ducha, obdareného vôľou a inteligenciou, ktorý prichádza dočasne nahradiť postihnutú osobu. Tak od exorcistu, ako aj od odborného lekára, ktorý s ním spolupracuje, sa vyžadujú ľudské kvality, najmä tieto, vľúdne prijatie pacienta, aktívne načúvanie, úcta k nemu, pozornosť, ľudská a profesionálna ochota vychádzať v ústretí jeho základným psychologickým potrebám, empatia, ale aj celkové nadanie, základný postoj a city, ktoré umožňujú vybudovať ľudský, terapeutický a optimálny vzťah. Napokon je nevyhnutná aj pozorovacia schopnosť a mimoriadná zdržanlivosť voči domnelej alebo ventilovanej démonickej fenomenológii. Prvé rozlišovanie sa uskutočňuje prostredníctvom počúvania. Pomáhame ľuďom verne a jednoducho porozprávať o dôvodoch, ktoré ich priviedli požiadať o pomoc cirkev, o súvislostiach, ktoré ich sprevádzajú. Opatrne skúmame úroveň kresťanského života a najmä zisťujeme, ako človek žije teologické čnosti, vieru, nádej a lásku. Zlý je v rámci svojho bežného i mimoriadného pôsobenia naozaj náchylný destabilizovať dar krstu. Rozhovor s postihnutým veriacím slúži okrem overenia vierohodnosti ťažkostí, ktoré opisuje, aj na potvrdenie teoretickej možnosti, že ich spôsobuje diabol. Skúma sa minulosť človeka, styky a otvorené praktiky, ktoré sú v rozpore s vierou, až po praktické alebo teoretické odpadnutie od nej, keď žiadajú o odkrstenie. Ako farárovi sa mi čoraz častejšie stáva, že mi nejaký mladý človek alebo dospelý pošle doporučenie list so žiadosťou o odkrstenie, v ktorom požaduje, aby som mu do 15 dní poslal odpoveď.
V tejto súvislosti sa ľudia obracajú aj na biskupské úrady, aby sa uistili, že ich žiadosť bola zaevidovaná a bolo im vyhovené. Ako príklad uvádzam odpoveď jednej z biskupských kancelárií. Konferencia biskupov Talianska aktualizovala predchádzajúce nariadenie a nedávno dala biskupom pokyny, ako postupovať v takých prípadoch. Oznamujeme, že nie je možné dosiahnuť vymazanie krstu od chvíle, čo ku krstu reálne došlo. Sme však povinní, ako z pohľadu kanonického, tak aj občianského práva, vykonať záznam na margo obradu krstu o vôli dotyčného nebyť viac členom katolíckej cirkvi. Okrem toho je potrebné podať žiadateľovi správu o vykonaní záznamu. Tento záznam potom zavezuje k povinnosti nekontaktovať dotyčného z dôvodu oznámení cirkevného charakteru. Žiadosť o vymazanie z krstnej matriky alebo o to, aby človek nebol viac považovaný za člena katolíckej cirkvi, môže predstavovať formálny skutok odlúčenia od katolíckej cirkvi s relevantnými následkami ako vylúčenie z úlohy krstného rodiča pri krste a birmovného rodiča pri birmovke. Kanonické právo 874.1, 893.1. Nevyhnutnosť povolenia miestneho ordinára pre vstup do kanonického manželstva. Kanonické právo 1071.5, 1124. Odopretie cirkevného pohrebného obradu v prípade nepreukázané ľútosti, kanonické právo 1184.1.1. Vylúčenie od sviatostí a svetenín, kanonické právo 1331.1.2. 915. Vyobcovanie, kanonické právo 1364.1. Z tohto dôvodu je potrebné vykonať konkrétne kroky, informovať veriaceho o následkoch, ktoré mu hrozia. Amen.